Poprosím vás teraz, nájdime druhú kráľovskú knihu, druhú kapitolu, pretože čas veľmi sa dynamizuje a medzi tým je ešte konferencia, bude tu Kornel a sú rôzne programy, ktoré sú pred nami a už potom veľmi čas sa začne sústreďovať pozornosť a čas začne sa točiť okolo Vianoc, okolo tých vianočných dní. Preto podľa mňa, ak veríme, že sme niečo prijali od Rodnýho, tak je dôležité teraz sa tým zaoberať, ako tieto veci používať na Božiu slávu, ako ich použiť, tak aby Boh z toho zobral všetku česť a všetku slávu. A sú samozrejme ešte aj rôzne iné veci. Ja veľa silných dojmov mám a takých vnútorných duchovných vnemov v sebe, ale musím teda dávať pozor, o čom vôbec idem rozprávať dneska, lebo tie sa už zhromažďujú vo mne dlhší čas. Aj v Izraeli som bol hlavne preto, aby som sa modlil za niektoré veci, ktoré silne vo mne sú, veľmi silne vo mne rezonujú, aby skúmal som, čo Boh prihotovil, čo Boh pripravil, lebo samozrejme je dôležité, aby sme skúmali tie veci, ktoré Svätý Duch nás koná, aby sme sa uistili, že čo pochádza od Boha a čo nie. Lebo tie veci, ktoré sú od Pána, tie nevedia z nás dostať ani okolnosti. To, čo horí v našom srdci, to obstojí, aj keď človek zmení prostredie, vypadne z prostredia a ostanú aj tak veci horieť v srdci človeka. A ja práve preto chcel som ísť do Izraela, aby určité veci vedel som spracovať a aby som ich vyskúmal, či skutočne videnia, ktoré mám vo svojom vnútri, ktoré mám vo svojom srdci, či pochádzajú od Boha alebo nie. A vďaka Bohu zistil som, že pochádzajú od Pána. Že už tu som to dobre uchopil, dobre som to videl a verím, že ešte viacej sa zdynamizujú. Takže je veľmi dôležité, pretože bolo veľké očakávanie ohľadne Rodnýho, on ho aj naplnil a verím, že tak, ako to povedal, že tie kampane, ktoré predtým mával aj niekoľko týždňov na niektorých miestach, ja som vám vravel, že v 98. roku 8 zhromaždení bolo v Budapešti, asi na troch alebo na štyroch sme boli z toho niektorí, a hovoril, že verí tomu, že tak, ako robí teraz tie zhromaždenia, nerobí tie dlhé kampane, ale tie zhromaždenia, že urobia, prinesú ten výsledok, ako predtým tie viacdňové kampane, ktoré robil. Teda veríme tomu, že Boh cez neho niečo chcel priniesť. Ale je dôležité, akým spôsobom my chápeme Božiu prácu, Božie dielo, akým spôsobom Boh koná. A práve to rozhoduje aj o tých výsledkoch, ktoré Božia práca prinesie v našich životoch. A vďaka Bohu máme príbehy v písme, aj v starej, aj v novej zmluve, ktoré veľmi dobre na to poukazujú. Veľmi dobre hovoria o tom, že k čomu je treba sústrediť pozornosť nášho srdca, ako je treba zacieliť našu vieru, že je treba ju vložiť do niečoho. V stredu hovoril Michal o slovách a to je jedna časť, že viera musí byť sformovaná do slov. Musí byť prenesená do slov, aby nebola nekonkrétna, lebo samozrejme my veríme v Ježiša Krista, veríme v Svätého Ducha, veríme, že Biblia je pravda, veríme tomu, že je správne sa modliť a veríme veľa rôznym veciam, ale predsa k tomu, aby biblická viera prinášala výsledky v našom živote, musí byť do konkrétnych vecí vložená naša viera. Či už sú to slova, alebo je to modlitba, alebo sú to rôzne skutky viery, aby to prinášalo výsledky. A takisto, keďže s dôverou očakávali sme na Pána aj počas toho, čo sa udeje skrze Rodnýho Browna, tak je veľmi dôležité, aby videli sme tie príbehy, ktoré nám Božie slovo dáva, že akým spôsobom vieme spolupracovať so Svätým Duchom, akým spôsobom vieme spolupracovať s pomazaním, ktoré Boh dáva do našich životov. A jeden z najlepších príbehov, ktorý na to vôbec môžeme vidieť v Biblii, je príbeh Eliáša a Elizea. Eliáš bol pomazaný Boží muž, prorok a vidíme príbeh Elizea, to bol v tom období, keď Boh začal konať s ním, tak Elizeus bol obyčajný človek.
nie úplne obyčajný, ale bol pracujúci človek, veľmi nebol duchovný, bol obyčajným pracujúcim človekom, aj keď pracoval veľmi tvrdo. Mal 12 párov volov, to znamená, že mal 24 volov, to bolo ako keď má niekto 24 kamiónov a veľmi tvrdo pracoval s nimi, ako Silvo napríklad, dneska tu není, ale mal 24 kamiónov a s nimi veľmi tvrdo pracoval, alebo nejakých nákladných aut, nejakých stavebných strojov, alebo niečo, veľmi tvrdo pracoval a z toho stavu, v ktorom bol, Boh ho povolal za proroka. A sú niektoré veľmi zaujímavé veci, ktoré oplatí sa na ne pozrieť, pretože my sme v podobnej situácii. Samozrejme, veľmi tvrdo pracujeme, to je jedno, či už zamestnaní, alebo niekto má vlastný biznis, ale tvrdo sa pracuje, je dôležité, aby práca prinášala aj výsledky, ale zároveň vieme, že práca veľmi vie zahltiť aj mysel človeka, veľmi vie pohltiť naše našu energiu, veľmi to vie zamestnať mysel človeka, ale cez to všetko, keď máme očakávania voči Bohu, aj v tomto stave Boh nás vie zasiahnuť. Amen. Boh vie nás zasiahnuť aj v tomto stave, aj keď venujeme sa rôznym takýmto veciam, do toho je rodina, priatelia, rôzne ďalšie sociálne sféry, v ktorých sa pohybujeme. Cez to všetko Bohu to nebráni, aby Boh aj v tomto stave s nami konal a aby s nami pracoval. A vieme, že povolal Elizea, Elizeus stal sa najprv takým Eliášovým sekretárom, bol v jeho blízkosti, bol jeho pobočníkom, bol človekom, ktorý sa staral v blízkosti Eliáša o praktické veci, cez finančné veci, cez praktické veci, to, čo bolo okolo Eliáša, o tie veci staral sa Elizeus, ale tam sa v ňom začal formovať silný charakter, začalo sa v ňom formovať Božie povolanie a na ňom bolo Božie povolanie, Boh mal plán s jeho životom, aby ho použil, aby ho pozdvihol a tak, ako žil v blízkosti Elizea, tak sa udialo to, že v ňom povstala obrovská túžba po tom, aby ten duch, ktorý bol na Eliášovi, aby prišiel aj na Elizea. A to už sa to stáva veľmi zaujímavé, že akým spôsobom prebieha to odovzdanie, keď Boh odovzdáva duchovné veci, keď Boh odovzdáva duchovný vplyv, odovzdáva duchovnú autoritu, odovzdáva pomazanie Svätého Ducha. Akým spôsobom sa to deje? To je veľmi zaujímavé a práve na živote Elizea toto môžeme vidieť a musíme to skúmať práve na Elizeovom živote. Tam sa to dá všetko vidieť a dá sa to všetko vyskúmať. Takže pozrime druhú kapitolu, budeme to čítať. Ešte aj to by som rád povedal, že niekedy sa ľudia pýtajú, a nedávno som sa stretol s takou myšlienkou, že prečo v bohoslužbách veľa čítame tieto príbehy zo starej zmluvy. Ale není to úplne pravda, že čítali by sme len zo starej zmluvy, čítame aj z novej zmluvy. A my vieme, tí, ktorí poznajú Bibliu, vedia, že list Židom hovorí to, že stará zmluva bola predobrazom tých vecí, v ktorých my dneska žijeme. Teda tie obrazy duchovného života, aj obrazy nebeského kráľovstva, to všetko už je prítomné aj v starej zmluve. A keď vykladáme v duchu novej zmluvy, v duchu milosti a vykúpenia, a keď vykladáme Božie slovo, vieme nájsť tie spojitosti, tak je tam veľa duchovných tajomstiev a Boh preto ich iba nezopakoval v novej zmluve, pretože nebolo potrebné. Už raz tam boli vložené a vidíme, že dokonca aj apoštolovia a pán Ježiš, ich písmom bola stará zmluva. A mnohokrát sa odvolávali na starú zmluvu, na prorokov, odvolávali sa na Mojžiša, na zákon a úplne to bolo v poriadku. Teda my nejdeme mimo líniu Božieho slova, my ideme v duchu Ježiša Krista a apoštolov. Amen. Ideme v jednom duchu, nejaký problém v tom nie je. Teda poprosím vás, nájdime a budeme čítať. A stalo sa, keď už mal Hospodin vziať Eliáša vo vichrici hore do neba, že odišiel Eliáš s Elizeom z Gilgala a Eliáš riekol Elizeovi, zostaň tu prosím, lebo Hospodin ma poslal až do Bétela. Ale Elizeus odpovedal, akože žije Hospodin a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak zišli dolu do Bétela a vtedy vyšli synovia prorokov, ktorí boli v Bétele k Elizeovi, a povedali mu, či vieš, že dnes vezme Hospodin tvojho pána spona tvojej hlavy? A odpovedal, viem a ja, močte. A potom mu riekol Eliáš, Elizee, zostaň tu prosím, lebo Hospodin ma poslal do Jericha. A on odpovedal,
akože žije Hospodin, a ako žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak prišli do Jericha a pristúpili synovia prorokov, ktorí boli v Jerichu, Gerizeovi a povedali mu, či vieš, že dnes vezme Hospodin tvojho pána spola tvojej hlavy? A odpovedal, viem a ja, mlčte. Vtedy mu zase riekol Eliáš, zostaň tu prosím, lebo Hospodin ma poslal k Jordánu. A on povedal, akože žije Hospodin a akože žije tvoja duša, že ťa neopustím. A tak odišli obidvaja spolu a išli aj 50 mužovia zo synov prorokov a postavili sa naproti zďaleka a oni dvaja stáli pri Jordáne. A Eliáš vezmúc svoj plášť, zvinul ho a udrel vodu, ktorá sa rozdelila sem aj tá a prešli obidvaja po suchu. A stalo sa, keď prešli, že Eliáš riekol Elizeovi, žiadaj si, čo ti mám učiniť, prv, ako budem vzatý do neba. A Elizeus povedal, nech je prosím dvojnásobný diel tvojho ducha na mne. A na tom mu riekol, ťažkú vec si žiadal, ale ak ma uvidíš, keď budem vzatý od teba, nech ti je tak a jestli nie, nebude. A stalo sa, ako tak išli pozvolná a zhovárali sa, že hľa ohnivý voz a ohnivé kone ich oddelili jedného od druhého. A tak vystúpil Eliáš vo výchrici hore do neba a Elizeus to videl a hľadel na to a kričal, môj otče, vozy Izraelové a jeho jazdcovia a viacej ho nevidel a pochytiac svoje rúcho, roztrhol ho na dva kusy. A potom zdvihol plášť Elizeov, ktorý bol spadol z neho a vrátiac sa zastal na brehu Jordána a vzal plášť Eliášov, ktorý spadol z neho a udrel vodu a riekol, kdeže je Hospodin, Boh Eliášov, áno on. A vtedy udrel vodu, ktorá sa rozdelila sem a tá a Elizeus prešiel. A keď to videli synovia prorokov, ktorí boli v Jerichu, naproti, povedali, duch Eliášov spočinul na Elizeovi a prídúc mu v ústrety, poklonili sa mu k zemi a povedali mu, hľa, prosíme, je medzi tvojimi služobníkmi 50 mocných mužov, nech idú, prosíme, a hľadajú tvojho pána, aby ho snáď nebol nejako odniesol duch Hospodinov a nepohodil ho na niektorom vrchu alebo na niektorej doline, a on povedal, neposielajte. Ale keď len dlho dobíjali do neho, riekol, pošlite, a tak poslali 50 mužov, ktorí hľadali 3 dni, ale pravda ho nenašli, a keď sa navrátili k nemu, keď už býval v Jerichu, riekol im, či som vám nepovedal, nechoďte. Amen. Potiaľ to stačí. A ďalej by sme vedeli čítať Elizeove, ktoré urobil po tejto udalosti. Ale príbeh je veľmi dobrý a je veľmi dôležitý a hovorí o tom, akým spôsobom prebieha odovzdanie Božej moci na obidvoch stranách. Jedna časť je tá, ktorá sa týkala Eliáša a aj Eliáš to mal svoju úlohu. Druhá časť je tá, ktorá sa týkala Elizea a aj Elizeus musel urobiť svoje kroky, musel urobiť tie veci, ktoré sa vzťahovali na neho, aby Svätý Duch a pomazanie, aby na ňom spočinuli. A my vieme, že našim Eliášom v prvom rade je samotný Pán Ježiš Kristus, pretože s ním máme blízke osobné spoločenstvo, on je ten, ktorý nás naplňa Svätým Duchom a ohňom, ale aj to je pravda, že my vieme, že Ježíš daroval cirkvi rôzne úrady, duchovné úrady, jedných dal za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za učiteľov, pastorov, evanjelistov a tak ďalej, dal tieto rôzne duchovné úrady, teda v prvom rade, v každom prípade, všetky dobré veci, ktoré prijímame od Boha, 100% prichádzajú od Ježiša Krista. Amen. Hoď svojmu susedovi, všetko dobré prichádza od Ježiša Krista. Amen. Samozrejme, keď si dáš na obed dobré jedlo, to není isté, že od Ježiša Krista prišlo, ale duchovné veci a duchovné požehnania prichádzajú od Ježiša Krista. Jeho Boh pomazal, jeho Boh vyzdvihol a duchovné zjavenia a duchovné požehnania, ktoré Boh nám zasľúbil vo svojom slove, v každom prípade prichádzajú od Ježiša Krista. Ale aj to je pravda, že Pán Ježiš Kristus nie bezprostredne tieto veci robí, niekedy ich robí osobne, niekedy skutočne prichádzajú bezprostredne, ale je aj iná vec, že existujú aj tie dôležité duchovné spojenia, ktoré musia byť medzi Bohom a ľuďmi. Prichádzajú také duchovné spojenia, ktoré Boh vytvára, že nás spojí aj s rôznymi ľuďmi, ktorých Boh používa, na ktorých je Božia ruka, aby skrze nich prichádzajú
prichádzali k nám duchovné požehnania, pretože niektoré veci zase Boh nerobí bezprostredne, ale robí ich takým spôsobom, že skrze ľudí vloží ich do nášho života. A na to sú niektoré veľmi dobré príklady aj zo života pána Ježiša, ktoré sa týkali priamo samotného Božieho syna Ježiša Krista, ktoré ukazujú na to, že Boh niektoré veci dáva úplne suverénne, bezprostredne a niektoré veci dáva sprostredkovaným spôsobom, že skrze ľudí určité veci dáva do nášho života. A keď chvíľu rozmýšľaš o pánovi Ježišovi, hneď ťa napadnú niektoré veci. Že Boží syn, ktorý, skrze ktorého bolo všetko stvorené, on je stvoriteľom všetkých vecí. Skrze neho a pre neho boli stvorené všetky veci. Otec všetko to, čo robil, tak ako my robíme pre svoje deti, aj otec všetko urobil pre svojho syna Ježiša Krista. Dokonca hovorí, že skrze neho, teda on bol súčasťou tvorivého procesu a pre neho všetky veci boli stvorené pre Božieho syna. Teda to všetky veci, ktoré sa udiali, stvorenie nebies, stvorenie zeme, stvorenie anielov, stvorenie duchovného sveta, duchovné zákony, fyzické zákony, ľudia, zvieratá, všetky veci, viditeľné a neviditeľné, boli stvorené skrze neho a pre neho. A predstav si cez to všetko, že keď Boží syn, ten, skrze ktorého a pre ktorého všetky veci boli stvorené, keď vstúpil do tohto sveta, keď ho poslal Boh do tohto sveta, tak jeho ochranu nenechal na ňom samotnom, ale aj on musel sa pokoriť a zveril jeho ochranu do rúk jedného človeka, ktorý bol jeho nevlastným otcom, do rúk Jozefa, ktorý bol manželom Márie, jeho matky. A vidíme, že nebezpečenstva, ochrana pred nebezpečenstvom a všetky tie veci a jeho zaopatrenie až do jeho dospelosti prichádzalo nie bezprostredným spôsobom, ale prichádzalo to skrze Jozefa. A to vám poviem, že to je veľmi veľká škola duchovného života, pretože samotný Boží syn bol prijímal dobré nielen bezprostredne od Otca z neba, ale prijímal dobré aj skrze ľudí. A boli ľudia, ktorí boli na to určení, skrze ktorých prijímal duchovné požehnania. Samozrejme, že v konečnom dôsledku všetko pochádzalo od Boha. Napríklad, aj keď Ježiš bol väčší ako Jozef, podľa mňa absolútne každý vie povedať, že Ježiš bol väčší. Amen. Ježiš bol o mnoho väčší ako Jozef, čo sa týka duchovných hodností a všetkých vecí, dokonca aj v tom stave, keď bol tu na tejto zemi a jediný jedenkrát Božie slovo hovorí, že sa to manifestovalo a to bolo vtedy, keď slávil bar mitzva v chráme, keď ostal v chráme 3 dni s rabínmi a s nimi diskutoval s kňazmi a s učiteľmi zákona, diskutoval v chráme a jeho rodičia išli po ceste späť do Nazareta, kde žili Mária a Jozef. A pýtali sa ho, že čo si nám to urobil, synu? A on hovorí, že čo sa čudujete, neviete, že ja musím byť vo veciach svojho otca. Jeden jediný krát sa to udialo, že by ukázal to, že on je proste nadradený určitým veciam, ale ináč stále sa poddával aj Jozefovi, aj Márii a chápal to, že napríklad aj duchovné zjavenia, to, že treba odísť do Egypta napríklad, aj to prišlo skrze Jozefa. Nie Ježiš toto dostal od otca bezprostredne, ale Jozefovi toto zjavil a Ježiš to prijímal, bral z toho požehnanie, bral z toho dobré. Teraz, čo nám to hovorí? To hovorí jednu dôležitú vec a síce to je veľká škola pokory, že keď chceme mať podiel na Božom dobrom, musíme vedieť rozpoznávať, kedy Boh robí s nami suverénne, bezprostredne, že od Boha prijímame dobré a kedy sú veci, ktoré Boh nám chce odovzdať skrze ľudí. Lebo to je pravda, že Boh robí suverénnym spôsobom tak, ako chce. A nikdy to nie je tak, že 100% vecí prichádza bezprostredne, 100% ku mne iba ja a pán, že nejakým iným spôsobom toto neprichádza. A to je dôležité, aby vedeli sme to rozpoznať, aj u Eliáša a u Eliza sa to dalo vidieť, pretože aj vtedy, keď mohol by povedať Elizeus, že on je predsa povolaný od Boha a už potom aj vnímal Božie povolanie a mohol rozmýšľať, že bezprostredným spôsobom všetko prichádza na neho a predsa kľúčovú úlohu v jeho živote zohrával Eliáš. A aj my musíme vedieť tieto veci rozpoznávať. Samozrejme, že Ježiš je centrom všetkých vecí. A naša viera je obrátená k Ježišovi Kristovi, k Božiemu slovu, k Božím zasľúbeniam. Ale predsa musíme chápať to,
akým spôsobom sú vystavané tie potrubia, ktoré k nám prichádzajú, pretože tak ako z vodných zdrojov, napríklad do tvojho domu alebo k tebe, dostáva sa voda cez vodovodné potrubia, tak aj Boh má svoje cesty, ktoré pripravil, potrubia, cez ktoré my sa stávame účastníkom Božieho kráľovstva. A sú také, ktoré bezprostredne príjmame iba skrze Ježiša Krista, iba v spoločenstve s Bohom, v osobnom spoločenstve s Bohom, ale sú aj také zjavenia a požehnania, ktoré príjmame od Boha skrze ľudí. A toto je treba vedieť rozpoznávať. Nikdy to nie je tak, ani to nie je pravda, že 100% iba skrze ľudí príjmame, pretože aj to je dôležité, že niektoré veci bezprostredne od Boha príjmame. Nikdy to nie je 100%, lebo sú ľudia, kresťania, väčšinou žijú vždycky v extrémoch. Skáču z jednej strany koňa na druhú, ale málo kedy sú takí vyvážení, že vedia sedieť na chrbte koňa, ale väčšinou buď to padajú na jednu stranu alebo na druhú. Ináč na koni veľmi zle sa sedí. Ja som pár razy sedel na koni, ale nikdy ma to veľmi nechytilo. Viem, že niektorí to majú veľmi radi, ale mňa to nikdy nechytilo, práve preto, že nikdy som nevedel, čo tam mám robiť. Keď ste videli Sherlocka Holmesa, tam bola taká dobrá hláška, on hovorí, že na čo by som chodil na zvierati, ktoré je väčšie ako ja a má vlastnú hlavu. A to je pravda, že človek nerád sa odovzdáva do rúk niekomu inému alebo niečomu inému, ale v duchovnom živote je to zase ináč. Je treba chápať tie princípy pokory a poddajnosti. Treba zase chápať aj to, že aj bezprostredne Boh s nami koná. A kresťania väčšinou lietajú v týchto dvoch stranách. Niektorí sú takí, ktorí absolútne sa upnú na ľudí a chcú z ľudí vytvoriť guruov. Ja vám poviem, nechcel by som byť v úlohe nejakého gurua duchovného. Ani nie som, ani by som nechcel byť v úlohe nejakého duchovného gurua. Necítil by som sa v tom veľmi dobre. Na druhú stranu je to pravda, že zase tí, ktorých to prehodí na tú druhú stranu, tí tak rozmýšľajú, že všetko je iba o tom, že ja a Boh a nejako ináč to nefunguje, iba stále to chápu týmto spôsobom. A ani to nie je ale pravda. Nikdy to nie je proste tak, že 100%, a je to veľmi dôležité, pretože niekedy je dôležité, aby vnútorne natoľko sme zosilnili, aby sme dôverovali tomu, že Boh vie konať skrze nás a vie nás viesť, vie s nami osobne jednať a veríme vo vedenie Svätým Duchom. Druhá strana je tá, že zase musíme vedieť rozpoznať, kedy je ten čas, kedy je treba sa pokoriť, pretože niektorí práve v tej oblasti majú problémy, že veľmi sa upínajú na ľudí a je pravda, že 100% vecí nikdy nepríde iba od Boha. Nikdy to tak nie je, že 100% vecí prichádza iba od Boha. Ale je to veľakrát taký mix, súhra vecí, že treba rozpoznať to je spojenia medzi duchovným a medzi prirodzeným svetom, pretože takým spôsobom vidíme, že Boh zariadil duchovný život a takisto 100% vecí neprichádza iba skrze ľudí, pretože takým spôsobom vznikajú tí duchovní guruovia a to nikdy nie je príjemné, pretože človek nikdy sa nemôže postaviť na úroveň Boha, môže sa stať kanálom Božej milosti, Božej moci, zjavenia, pôsobenia Svätého Ducha, ale aj to iba v určitých situáciách nikdy to nie je tak, že sú nejakí ľudia, ktorí 100% toho, čo robia, že 100% všetko to, čo robí, že každá jeho myšlienka, každý jeho pohyb proste, každé nadýchnutie a vydýchnutie, všetko by to iba Boh robil skrze neho, toto neexistuje v Biblii. Taký to bol iba Ježíš. Ale predsa vedel sa podriadiť aj Jozefovi, vedel sa podriadiť a pre mňa je to obrovská škola pokory. Predstav si, že Ježíš skrze neho a pre neho bolo všetko stvorené. On hovorí napríklad, už keď bolo pred ukrižovaním, hovorí, že keď vytiahli meč, hovorí, že odlož ho, že či nevieš, že teraz by som mohol otca poprosiť, hneď mi pristaví 12 légií anielov a bude po všetkom, odtiaľ to ma odnesú, obklopia ma, nikto sa ku mne nedostane, odtiaľ to ma zdvihnú zo zeme a pred očami svojich protivníkov, odtiaľ to z Getsemanskej záhrady ma odnesú preč. To bol Ježíš. A predsa hovorí, že predsa vidíme, že vedel sa pokoriť, vedel sa poddať, pretože žil ako človek, pritom úplne niekde inde bol, ale podriadil sa všetkým zákonitostiam ľudského života.
A to je mimoriadne dôležité. Poviem vám, že ľudia, ktorí toto chápu, budú triezvi celý svoj život. Ani sa nestanú náboženskými fanatikmi, ktorí hľadajú rôznych guruov. Na druhú stranu nestanú sa ani náboženskými fanatikmi, čo sa týka mystiky. Ale stanú sa triezvými ľuďmi, ktorí pevne stoja nohami na zemi. A to ti prajem z celého srdca, aby si bol takýmto človekom. Amen. Aby si pevne stál nohami na zemi s tým, že neobmedzuješ Boha vo svojom živote, lebo to je najväčšie umenie, aby takýmto spôsobom sme žili. Teraz druhá vec je, že pozrite napríklad, ako Svätý Duch prišiel na Ježiša Krista. Aj tam to bolo dôležité, on chápal dôležité spojenie s Jánom Krstiteľom. A keď prichádzal k Jánovi, tak hovorí mu, Ján mu hovorí, videl Ježiša, ktorý prichádza a hovorí, že ty ideš ku mne, veď ja by som mal byť pokrstený krstom, ktorý krstíš ty, a ty prichádzaš ku mne. A Ježiš hovorí, nechaj tak, nech sa naplní každá spravodlivosť. A Ježiš to chápal, že aj keď nepochyboval o sebe, vôbec nepochyboval o sebe. On nebol menej cenný, zakomplexovaný človek, vôbec nepochyboval o sebe. Poznal svoju hodnotu, rozpoznával tie kľúčové spojenia, ktoré sú, pretože Boh vytvára v našom živote kľúčové spojenia. A vám poviem, že toto ľudia musia rozpoznávať. Pozrite, napríklad my veríme v moc Abrahamovho požehnania, ale musíte chápať, že Abrahamové požehnanie tiež nie vždycky prichádza bezprostredne. A pozri, napríklad aj v zamestnaní požehnanie je to, napríklad jedno z požehnaní je to, že Boh ťa vie spojiť s takými ľuďmi, napríklad možno v tvojom pracovnom obore, ktorí vedia ťa potiahnuť ďalej, pretože nie všetky veci Boh chce zjaviť tebe. A sú informácie, ktoré už sú tu na svete a nie všetky Boh chce bezprostredne ukázať tebe. Ale chce nás trénovať aj v pokore, aby vedeli sme sa poddať, aby vedeli sme sa podriadiť a aby sme vedeli dobré veci prijímať aj skrze ľudí, pretože to požehnanie aj tak v konečnom dôsledku prichádza od Boha. Amen. Každé požehnanie prichádza od Boha. A v tomto mnoho ľudí to minie, pretože nechápu, že tieto kľúčové spojenia vytvára Boh. To, že ty nájdeš kľúčových ľudí, napríklad, sú veci, samozrejme, ktoré Boh zjaví bezprostredne tebe. Ani v tom není problém, že keď je na tebe Abrahamové požehnanie, pracuje Svätý Duch v tvojom živote, ani v tom dokonca nie je problém, že na začiatku niekto sa stane kľúčovou osobou pre teba a práve preto, že na tebe je Abrahamové požehnanie a na ňom možno nie je, alebo nie je v takej miere, tak ty ho vieš aj prerásť. Aj to je pravda. Ale musíš vedieť, že Boh vytvára aj kľúčové spojenia s ľuďmi a takýmto spôsobom prichádza pomazanie a prichádzajú požehnania aj Svätého Ducha. Amen. A duchovní ľudia vedia toto rozpoznávať. Hľadajú tieto kľúčové spojenia, vedia toho rozpoznať, kde sú tie kľúčové osoby, kde sú tie kľúče, kadiaľ veci prichádzajú. A nutne vám poviem, že ani to nie je najdôležitejšia vec, že musí v tom byť veľa nejakej rôznej mystiky, pretože na veľa vecí prídeš úplne intuitívne, že vytvárajú sa spojenia, kadiaľ vieš, že prichádza do tvojho života Svätý Duch a prichádza do tvojho života Božie kráľovstvo. A práve tieto spojenia, ak vidíte, že Ježiš ich potreboval, pozrite knihy prorokov, že proroci ich potrebovali, tieto duchovné spojenia, napríklad aj Mojžiš mal takých ľudí. Ja som presvedčený, ja teraz študujem Mojžiša, ja som presvedčený, že pre Mojžiša takýmto človekom bol Jetro, aj keď o ňom sa málo hovorí, ale v Jetrovej blízkosti dostal Mojžiš zjavenie o Bohu v ohňovom kríku a tak ďalej, veľmi si ho vážil, a Jetra, svojho svokra, veľmi si vážil. A so svokrou to možno bolo ťažšie, ale svokra veľmi si vážil. A v každom prípade vidíte, že ešte aj keď už viedol synov Izraelových, keď ich vyviedol, vedel prijať Jetrovú radu. Vedel prijať Jetrovú radu, ktorú mu priniesol. Jej detailami sa nebudeme zaoberať, len to ukazuje, že my musíme rozpoznávať teda, akým spôsobom prichádza požehnanie a prichádza dobré do našich životov. Niekedy je to bezprostredne, niekedy sú veci, ktoré Boh nám dáva skrze ľudí. A toto musí byť úplne v harmónii. A poviem vám, dokonca vám poviem, keď vám mám povedať pravdu, najhoršie sú na tom, viete, ktorí ľudia? Ja nemám rád proste ľudí, ktorí vytvárajú z Božích služobníkov guruov a tak ďalej. Ale poviem vám, že ešte horšie sú na tom tí ľudia,
Lebo väčšinou u týchto ľudí sa prejaví nejaká slabomyselnosť alebo niečo. Ale poviem vám, najhoršie sú na tom tí ľudia, ktorí veria, že Boh im suverénne, bezprostredne dáva veci, pretože v nich je obrovská pýcha. V nich je obrovská pýcha. A ja verím, že v tebe nie je toto prítomné, pretože my máme celkom zdravú cirkev, máme zdravé zbory a tak ďalej. Ale musíme chápať, akým spôsobom Boh odovzdáva duchovné požehnania, akým spôsobom funguje duchovný svet a prichádza duchovný svet. Amen. Akým spôsobom prichádzajú tieto prieniky, akým spôsobom Boh to zorganizoval. Veď pozrite, to máte od počiatku. My chodíme v Abrahamovej viere. Abraham tiež mal kľúčové stretnutie, jeho kľúčovou osobou bol Melchisedech. Rozpoznal, že je taká osoba aj v jeho živote, to bol Abraham, otec viery. Teraz, keď my rozmýšľame o Abrahamovi, rozmýšľaš o tom, že od Abraháma, okrem Ježiša Krista, nikto nemôže byť väčší. A predsa bol Melchisedech. Odkiaľ to vieme? Lebo keď sa stretli, Melchisedech nedal desiatok Abrahamovi, ale Abraham dal Melchisedechovi. Čo to znamená? To znamená, že tam sa potvrdila tá zmluva, že on rešpektuje duchovný úrad, ktorý bol u Melchisedecha, a tam preto mu odovzdal desiatok, s vierou to vykonal, pretože veril, ja teraz nehovorím o desiatku, hej, aby ste nepovedali, že a už to tu je zase a tak ďalej. Lebo sú ľudia, ktorí nič nepočujú, on len čaká, že kedy povie niekto desiatok, alebo peniaze spovedie v cirkvi, alebo niečo a povie, a presne, presne, na toto som čakal, je to presne tak. Ale ja nehovorím o desiatku, chápete? Ale iba vysvetľujem, že odkiaľ sa dá vidieť, že aj Abraham mal kľúčovú osobu, od ktorej prijal požehnanie a vedel, že to požehnanie je kľúčové, bez čoho by sa Abraham nestal Abrahamom, ktorého my poznáme. Amen. Nestal by sa Abrahamom, ktorého my poznáme, pretože vstúpil do zmluvy s Melchisedechom a tadiaľ prichádzalo požehnanie na jeho život. A prečo sme sa k tomu dostali? Len preto, že vysvetľujeme, že sú veci, ktoré prichádzajú skrze ľudí a sú veci, ktoré prichádzajú bezprostredne od Boha. A ja verím, aj pred zhromaždením s rodným, som to vravel, aj teraz, znovu to poviem, ja verím, pre nás, pre mňa napríklad, a viem, že aj pre viacerých ľudí, to bola veľmi kľúčová vec, že sem rodný prišiel, že slúžil medzi nami, pretože verím, že preto ho Boh sem poslal. 3 roky sme na tom pracovali, aby sme ho sem dostali. A teraz úplne zhodou takých zvláštnych okolností stalo sa, že prišiel sem, ale o tom nebudem vám rozprávať, to proste je jedno, ale dostal sa sem a my veríme, že to je výsledkom toho, že Boh na to dal svoju ruku a požehnal to, aby sem mohol prísť. Amen. Aby niečo odovzdal, aby niečo zanechal. A Elizeus tiež chápal tieto veci, mal toto porozumenie, proroci, mnohí mali toto porozumenie, mali ho proste všetci boží ľudia, včetne Pavla, viete, že kto bol Pavlovým človekom, kto bol jeho osobou, ktorý pozdvihol Pavla, bol Barnabáš. A napríklad neskôr, viete, že apoštol Pavol a Barnabáš sa rozišli, ich služba na začiatku bola spojená, potom sa oddelila, ale jeho kľúčovou osobou bol Barnabáš. Aj Pavol mal takého človeka, aj keď zjavenie prijal od Ježiša Krista, Barnabáš bol ten, ktorý ho priviedol k apoštolom, on bol ten, ktorý mu pomohol vstúpiť do služby, ktorý ho voviedol do toho vodcovského tímu, ktorý bol v antiochijskom zbore. Barnabáš, kľúčové veci v Pavlovom živote zohral Barnabáš práve. Potom sa rozdelili, pretože nemali rovnaké videnie o veciach, nemali rovnaké videnie, nastala tam sporná otázka a oddelili sa od seba, ale vždycky je to tak, že musia byť kľúčoví ľudia. Poviem ti napríklad, kto bol tvojou prvou kľúčovou osobou v tvojom živote, viete kto? Ten, kto ťa priviedol ku Kristovi. To bola prvá kľúčová osoba v tvojom živote, ktorú ti Boh dal. A je ich viacej, napríklad tvoja manželka alebo tvoj manžel. A keď už máš jedného, je isté, že Boh ti už, nepoviem, že nedá druhého, ale každý ďalší už bude iba náhradné riešenie. Už to nebude to dokonalé, ale už to bude iba náhradné riešenie. Chápeš? Každý ďalší, ktorý by sa postavil na jeho miesto, už by bol iba náhradným riešením. Ale to poviem, aby sme to proste chápali, lebo veľa sporných otázok okolo toho môže vzniknúť a ja nechcem sa zapliesť do týchto vecí, lebo máme iný cieľ dneska.
To je dôležité, že už boli kľúčové osoby v tvojom živote. Napríklad, kľúčové osoby v tvojom živote, tvoj otec a matka. Prečo? Pretože skrze nich prišiel život. Ja som včera prišiel z Izraela, rozdával som doma dary a ja so synom veľmi sa naťahujeme. A hovorí mi, že a mne si priniesol aký dar? A ja mu hovorím, synu, tebe som už dal ten najväčší dar. Dar života. A my sa takto naťahujeme, hej, samozrejme doma. Ale rodičia, veľmi kľúčové osoby, boli v tvojom živote. Možná, že svoju úlohu nezohrali dokonalo, ale boli pre teba kľúčovými osobami. Amen. Mali sme nedávno takú mládežnickú konferenciu, ja som tam slúžil a nastal taký moment, končili sme chváli, uctievali sme Boha. Veľmi silne som cítil, aby spravili sme to, že zdvihneme ruky a vyzval som tých tínedžerov, aby začali sa modliť za svojich rodičov, aby ich začali žehnať. A poviem vám, takých 20 vyšlo dopredu, dal som potom výzvu, že nemajú dobrý vzťah so svojimi rodičmi, ani to nevedeli urobiť. A videl som, že boli takí, ktorí úplne bezprostredne s radosťou to urobili. Boli takí, ktorí veľmi boli oslobodzovaní vtedy, je to pár týždňov dozadu, a veľmi boli oslobodzovaní, ale musíme vedieť, nie náhodou to hovorí Biblia, napríklad, že cti svojho otca a svoju matku, aby si dobre a dlho žil na zemi, pretože tvoji rodičia už len to, že si tu a sedíš tu, zohrali kľúčovú úlohu v tvojom živote, aby sa naplnil Boží plán. Amen. A poprosím ťa, zvihni svoju ruku a povedz, nech Boh požehná mojho otca a moju matku. Amen. Nech ich Boh požehná. Je to veľmi dôležité. Niektorí ľudia toto nechápu, ale to sú tie úplne základné myšlienky, že existujú kľúčové spojenia v tvojom živote. Amen. Od toho vieme chápať duchovnú autoritu a ďalšie veci. Vieme rozumieť, ako sa toto prenáša. A Elizeus veľmi sa držal v blízkosti Eliášovej. Teraz nechcem zase, mohlo by to byť sporné, pretože Eliáš aj Ježiša Krista nám symbolizuje, ale zároveň ukazuje aj tú kľúčovú osobu, tie kľúčové spojenia na ľudskej rovine. V ňom sa toto miešalo, v Eliášovi. A obidve tie strany sú dôležité, ale vidíme, že Elizeus nasledoval Eliáša, išiel v tesnej blízkosti s ním a prešiel tými tromi miestami, ktoré samozrejme zase vytvorili ten predpoklad na to, aby Boh na nich mohol položiť svoju ruku. Lebo aj to je pravda, to niektorí kresťania nechápu, alebo nie celkom to chápu niektorí ľudia, že k tomu, aby Boh s nami mohol jednať, lebo niektorí ľudia rozmýšľajú takto. Proste nekladú ten základ preto, aby Boh na nich mohol položiť svoju ruku. A to je mimoriadne dôležité. To je to, čo sme sa aj modlili na začiatku, že kto je verný v mále, bude verný aj v mnohu. A mnohí rozmýšľajú len o tom bode dotyku, že ako nastane ten dotyk, ako príde dotyk na môj život, ako sa ma Boh dotkne a ten dotyk, ako keby mal vyriešiť všetko. A títo ľudia, väčšinou, ktorí takto rozmýšľajú, minú všetko. Minú všetko, aj keď Boh sa ich dotkne, on není pripravený na stretnutie s Bohom. Není sú pripravení na tie kľúčové stretnutia, ktoré sú v ich živote, lebo aj to je pravda, v Biblii to môžete vidieť, že my musíme rozpoznávať aj čas a dobu. Napríklad Kádeš Barnea, 12 zvedov, keď vyslal Mojžiš do zasľúbenej zeme. V Kádeš Barnea, to je 14. 15. kapitola Numeri. Čo sa stalo? Oni prišli do Kádeš Barnea. Boh poslal 12 vedov, aby povedali, išli preskúmať zem a povedali, či zem je skutočne taká, ako povedal Mojžiš. Ale oni prišli a nehovorili to, na čo boli poslaní, začali hovoriť iné veci. Oni boli poslaní na to, aby sa stali poslami Evanjelia. Ich posolstvo, napríklad, aj keby nič nehovorili, ich posolstvo boli tie viniče, ktoré niesli na drúku dvaja, jeden strapec hrozna, keby aj nič nepovedali, iba to, že by prišli, stali by sa prorokmi, lebo viete, že proroci niekedy aj mlčali. A sú proroci, od ktorých najväčšie požehnanie dostaneš vtedy, keď sú ticho. Spomeň na Elizea, napríklad, pardon, na Ezechiela. Boh mu povedal, koľko? 1260, či koľko dní, 1,5 roka, koľko to bolo, 300, viacej ako 300 dní,
mal ležať na jednom boku a byť ticho. Hovorí, že synu človeka, mu hovorí Boh, že ja som ťa poslal za proroka a on sa pýta, čo mám urobiť a Boh mu hovorí, že ľahneš si na bok a budeš ticho. A poviem vám, to bolo mimoriadne požehnanie. A od niektorých ľudí to je najväčšie požehnanie. Napríklad, že on ťa ako prorok vie požehnať tým, že je ticho. Koľký tomu veríte? A ešte, keď je obrátený tvárou k stene. A to bola Božia vôľa s jeho životom. Koľký veríte, že ste prorokmi? A potom boli zase takí proroci, ktorí rozprávali, samozrejme. Ale nie každý prorok musí nutne rozprávať. A oni nesplnili svoju úlohu. Ich chyba napríklad bola, že nerozprávali to, čo mali rozprávať. Rozprávali proste niečo úplne iné, pretože oni mali byť prorokmi. A priniesli tú zlú správu, ale čo je na tom zaujímavé, je, že prišli, priniesli zlú správu a keď ju oznámili, Boh povedal, preto, že ste pustili túto zlú správu a ľud ju prijal, hovorí, preto nevojdete do zasľúbenej zeme. A oni vtedy hovoria, že fú, to je chyba, že sme teda nešli. Tak ideme. A Boh hovorí, ale už nechoďte. Už prešiel ten čas. A oni aj tak chceli ísť. Už to nefungovalo. A mnohí z nich zomreli a bola na tom rana. Teda čo to zase hovorí? To hovorí, že my musíme rozpoznať čas a dobu. A keď ju niekto premešká, tak ako napríklad, keď ideš na autobus alebo na električku a odíde, čo musíš urobiť? Musíš vyčkať na ďalšiu. Je to pravda. Toto mnohí ľudia nechápu. Proste minie čas, minie čas. Ty teraz, Ľubo, nepočúvaj. Ujde čas. A už sa to nedá ale vrátiť. Proste sú príležitosti, ktoré Boh dáva. A to aj kazateľ hovorí, napríklad, že není beh vecov rýchleho. Ale čas a náhoda prihodí sa každému, teda ten čas je kľúčovo dôležitý, ten kairos, ten je veľmi dôležitý. Ten je veľmi dôležitý, teda je čas prípravy, je čas sejby, je čas žatvy. Proste všetko je o tom kairose, tieto veci duchovní ľudia vedia rozpoznávať a my to musíme chápať. A Elizeus toto chápal, rozumel tomu, že je nejaké mimoriadne obdobie, že to nie je bežný čas, v ktorom sa nachádza. Vedel, že aj pred Eliášom je niečo veľké. On to vedel rozpoznať, preto išiel s Eliášom, kráčal Elizeus a čakal na to, vedel, že niečo sa udeje, niečo mimoriadne. A žiadal si toho dvojitého ducha. Aj tie miesta sú zaujímavé, kde sa dostali, samozrejme, ale o nich veľa nechcem povedať, iba ich spomenieme. Gilgal, to bolo miesto odvalenišťa, kde Boh odvalil pohanu Egypta so synov Izraelových. To bolo dôležité miesto, tam ich obrezal, pretože na púšti neboli obrezaní. A Gilgal, to bolo to miesto, kde prestala padať manna. V Gilgale napríklad prestal pred nimi chodiť ohnivý stĺp, nie že by od nich odišiel Svätý Duch, ale zmenil sa poriadok života. A bolo dôležité to, že tam nastalo to odvalenie. Teraz z určitého hľadiska niekto môže povedať, tak potom na púšti to mali lepšie, lebo mali mannu, chodil pred nimi oblakový stĺp cez deň, v noci chodil ohnivý stĺp a mohli rozmýšľať takto, že potom lepšie im bolo na púšti. Ale to nebol Boží plán, pretože na púšti boli iba putujúcim národom. To nebolo to miesto, kde ich Boh chcel mať. A keď sa začali k tomu približovať, stalo sa to, to bolo veľmi zaujímavé, poviem vám, že to bolo mimoriadne zaujímavé, čo sa stalo, pretože keď prišli do Gilgalu, stala sa veľmi zvláštna vec, prestala padať manna, prestal pred nimi oblakový stĺp a ohnivý stĺp. Prečo? Prečo? To je veľká otázka. Prečo? Preto, aby začali chodiť vierou, lebo do zasľúbenej zeme vieme ísť iba skrze vieru. V tom už nebola žiadna viera, že padala manna. Chápeš, on to tak bral, ako keď ty ideš do obchodu a ráno si kupuješ čerstvé rožky. V tom nie je žiadna viera. To je len to, že ideš do obchodu. V tom už nie je žiadna viera. Oni presne takto to brali. Ráno vyšiel, nazbieral. V tom nie je žiadna viera. Na začiatku možná, že to bola veľká duchovná vec pre nich,
potom už to bola rutina. A bolo dôležité, aby toto z nich úplne opadlo. Takisto to, že videli ten oblakový stĺp, ohnivý stĺp, to samotné ich nevedelo zachrániť. Nevedelo ich to zachrániť, nevedelo to s nimi nič urobiť. A keď prišli do Gilgala, tieto veci skončili a to bolo pre nich obrovské požehnanie, že toto skončilo. Prečo? Pretože museli sa učiť chodiť vierou. To je pre teba obrovské požehnanie. Amen. Povedz svojmu susedovi, musíš chodiť vierou. Amen. Ďalšia vec, čo sa stalo? Tam bolo to miesto odvalenia, pretože keď my začíname chodiť vierou, keď ty sa začneš učiť chodiť vierou, to je pre teba obrovské požehnanie. Prečo? Pretože tam nastáva to oddelenie sa od tvojej minulosti a nastáva to, že aby sme chodili vierou, náš pohľad musí byť upretý na Pána, musí byť upretý na to, že pozorujeme na Božie kráľovstvo a to znamená, že my sme za sebou nechali minulosť. Pretože Božie kráľovstvo má len jednu alternatívu. V Božom kráľovstve nevedia chodiť tí, ktorí za sebou ťahajú svoju minulosť. Tí to nevedia. Napríklad Ježiš, čo povedal v Lukášovom evanjeliu, nikto, kto položí ruku na pluh a obzerá sa dozadu, nie je hodí sa pre Božie kráľovstvo. A to je pravda. Keď niekto položí svoju ruku na pluh, to je obraz služby, nemôže sa dívať dozadu, je len jedna cesta a tá ide dopredu. Kto sa díva dozadu, není vhodný pre Božie kráľovstvo. Spomeň si Lotová žena a tak ďalej. Veľa prípadov si spomenieš na to. Kto sa díva dozadu, není vhodný pre Božie kráľovstvo. Teraz svet, poznáte svetskú filozofiu, sú ľudia, ktorí tak rozprávajú, keď sa ho spýta, že ako sa má, povie, že dobre už bolo. A ja toto neverím. Ďaká Bohu, bolo dobre a je a bude. Aj bolo, to je pravda, ale tam to nekončí. Lebo keď chodíme vierou, tak my sa radujeme z toho, čo bolo, radujeme sa aj z toho, čo je, a keď aj teraz nič není, radujeme sa aj z toho, čo ešte len bude. Preto ten, kto chodí vierou, chodí stále v radosti. Amen. Ale dívame sa stále dopredu. To je podstata Gilgalu je v tomto, že díva sa dopredu. Amen. Povedz, hľadím len vpred. Amen. Poviem vám, to je obrovská múdrosť. To je obrovská múdrosť. Hľadím len vpred. Je len jedna cesta. Idem ďalej. Ďaká Bohu. A niekedy je treba sa vrátiť na určité miesta, keď človek sa stráti niekde, je treba sa vrátiť. Ale prečo je treba sa vrátiť? Nie preto, aby sme sa dívali dozadu, ale preto, aby si znovu našiel to miesto, odkiaľ vieš hľadieť dopredu. Nesmieš proste byť v takom stave, že díváš sa dozadu, že čo bolo. Niektorí ľudia toto rozprávajú, že aké to bolo vtedy a tak ďalej. Ale chápeš, to už je zabudnutá minulosť. To už je pochovaná minulosť. To, aké to bolo. Napríklad v manželstve niektorí povedia, hej, aké to bolo, keď sme sa zobrali. Ale chápeš, to už je minulosť. Dôležitý je to, čo je teraz a to, čo bude nasledovať za tým. To je dôležité. To sú kľúčové veci. A do toho, preto všetko musíme urobiť, aby to bolo čo najlepšie teraz a v budúcnosti nech to ešte lepšie. Ale čo bolo, to už sme prežili, vďaka Bohu. Ostali v nás stopy, tie chemické látky, chemické stopy v nás ostali, vďaka Bohu, ale ideme ďalej. Kráčame dopredu. Teda hľadíme vpred. Druhé miesto, kde sa dostali Bétel, to je miesto veľkých rozhodnutí, bol Bétel. Blízko Bétela Abraham videl celú zasľúbenú zem, tam ju Boh ukázal. V Beteni bolo to miesto, kde Jákob videl ten rebrík medzi nebom a zemou, pochopil, že sú miesta také, kde nebo a zem sa stretávajú. Existujú také miesta. A to je dôležité. Ľudia toto musia rozpoznať. Aj teraz sme boli v Beteli, keď sme boli v Izraeli. A rozprávali sme o tom. Niektorí bratia sa ma pýtali, že prečo Betel nezohrával neskôr takú významnú úlohu v histórii Izraela. To je veľká otázka. Prečo? Pretože môžu byť aj také miesta, ktoré sú požehnaním iba pre teba. Proste môžu byť také situácie a také zjavenia, ktoré sú požehnaním iba pre teba, ale nie iba na tých môžeš stávať svoj život.
ale sú aj osobné zjavenia, osobné požehnania. Lebo sa pýtali, že v Jeruzaleme predsa bol chrám, že prečo teda Jakob to videl tam. A to nevieme, v nebi sa ho spýtame. Ja neviem prečo, ale jedna možnosť je, za prvé, že zjavenie sa vyvíja. On mohol dostať zjavenie tam o tom, že musí existovať miesto, musí existovať niečo, kde je spojenie medzi nebom a medzi zemou. Vďaka Bohu, miestna cirkev je také miesto, keď je dobre založená na dobrých základoch, miestna cirkev je jedno z takých miest. Ale musia existovať tie miesta, proste, ktoré, kde človek príjme zjavenie, príjme poznanie o určitých veciach a zjavenie sa aj vyvíja. Teraz je otázka, či Betel mal byť globálnym požehnaním alebo iba takým osobným požehnaním. To proste sú všetko otázky, sú to skryté veci, nerozumieme im, ale duchovný život presne takto funguje, že musíme nájsť tie miesta a máme Svätého Ducha od nás vedie, kde existujú tie perforácie medzi nebom a zemou, kde sú pretrhnuté nebesia, aby Božie kráľovstvo vedelo zostúpiť k nám. Amen. A vďaka Bohu sú také miesta. Amen. A aj ty musíš mať takéto miesta, musíš ich rozpoznať vo svojom živote a tak ďalej, lebo to vytvára tie kľúčové spojenia, práve toto vytvára. Ďalšie miesto, v Beteli teda Jakob urobil aj sľub, povedal, že bude celý život zaviazane slúžiť Bohu a čakal, že Boh ho zaopatrí a tak ďalej, dá na neho svoje požehnanie, to bolo tiež dôležité a rôzne takéto veci sa tam udiali. Potom ďalšie miesto Jericho. Jericho to je miesto bojov. To je miesto bojov. Tam napríklad diabol pokúšal Ježiša, ale Ježiš nad ním zvíťazil. Jericho bolo prvé miesto, ktoré dobili synovia Izraelovi, padli múry Jericha. Ja mám rád v Izraeli Jericho. Keď som začal chodiť do Izraela, na začiatku vždycky som išiel do Jericha. To je proste špičkové miesto. To je perfektné miesto. Proste to je fakt, tam Božia sláva mimoriadnym spôsobom sa zjavila v Jerichu. Jericho je miesto týchto bojov. A každý človek má nejaké boje vo svojom živote, v ktorých je dôležité, aby sme zvíťazili. Či už sa týkajú našej myšlienky, u niekoho sú to rodinné problémy, u niekoho zdravotné, finančné, sú rôzne oblasti, ale sú boje. Bez tohto nevieme získať to pomazanie, ktoré Boh pre nás pripravil. A tam priviedol zase Elizea, priviedol Eliáš a on ho nasledoval. A to je pravda. Proste v tom duchovnom živote tieto veci existujú. Všetky tieto veci existujú. Existuje to, kde sa vysporiadame so starým životom a začneme žiť z viery. Existujú miesta, kde sa bezpodmienečne odomzdáme Bohu. Ako bol Betel, Jakob sa tam odovzdal Bohu. Existujú miesta ako Jericho, ktorými musíme prejsť, keďže človek musí prejsť rôznymi aj skúškami v živote, aby sme boli dokázaní, aby mohli sme ísť ďalej. Ďalšie dôležité miesto bolo napríklad, že priviedol ho k Jordánu. Čo bol Jordán za dôležité miesto? V Jordáne, pri Jordáne, Ján dostal zjavenie o tom, že Ježiš je Mesiáš a videl Svätého Ducha zostupovať ako holubicu na ňoho. Teda to je miesto, kde človek dostáva duchovné zjavenia. To neznamená, že fyzicky na tie miesta treba ísť, to opisuje určité proste etapy a pochody duchovného života, ale tam prichádza to duchovné zjavenie. Jordán presne toto je obrazom týchto vecí, že človek dostáva aj duchovné zjavenie. A keď sa tam ale dostali, aj to je zaujímavé, že pri každom z tých miest, kde bol, iba na začiatku v Gilgale nie, ale aj v Beteli, aj v Jerichu a aj pri Jordáne, prišli za Elizeom synovia prorokov. To bola nejaká skupina ľudí, ktorí, môžeme ich nazvať, že to boli charizmatici, ako my, boli ľudia, ktorí žili vo vanutí Svätého Ducha, žili vo vanutí, poznali určité veci, poznali, a do všetkých tých vecí snažili sa prihovárať, hovoriť Elizeovi o tých rôznych veciach. Čo je ale zaujímavé je, že Elizeus veľmi na nich proste nepočúval. On vedel, že jeho kľúčovou osobou je Eliáš a nasledoval Eliáša. Ale všade tam je to zaujímavé, že keď tam prídeš, vidíš, že tam je napísané, že a vieš, že dneska zoberú tvojho pána od teba, upozorňovali ho na tieto veci. On voči tomu ostával hluchý a hovorí, že chlapi, že neotravujte ma tým. Proste ja mám zjavenie. A išli ďalej. Prečo? Pretože on mal Eliáša. On nepotreboval synov prorokov, on mal Eliáša. Nenechal sa rozptýliť. Išiel ďalej, mal Eliáša. A išiel ďalej. A stalo sa,
keď už boli tam pri tom Jordáne, Eliáš zvinul plášť, udrel vodu, voda sa rozostúpila. Bola obrovská manifestácia Božej moci tam nastala. A keď prešli na druhú stranu Jordána, tam už kráčali vedľa seba a už proste sa to celé blížilo k vrcholu. Už nastávala tá chvíľa, kedy mal zostúpiť to pomazanie na neho. A Eliáš mu hovorí, že dobre, že ak budeš so mnou až do tej chvíle, keď prídu vozy a kone Izraelové a zoberú ma do neba, tak dostaneš tú dvojitú mieru pomazania. A on s ním išiel skutočne ďalej. Ale to je celkom zaujímavé, čo sa udialo potom. Pretože toto všetko boli tie kroky prípravy. To je príprava. Existuje príprava. Potom sú tie kľúčové momenty. A ja vám poviem, že to je strašne dôležité, že musí byť poctivé. Kresťanstvo musí byť poctivé. Proste je to o tom, ako ja nasledujem Krista v každodennom živote. Ako ho nasledujem vo svojej rodine. Ako ho nasledujem v práci. Napríklad ako nasledujem Krista. Pretože kresťanstvo musí byť poctivé v každom ohľade. Minule niekto mi hovoril, že stala sa určitá situácia, proste určitých svätých, jednu informáciu som sa dozvedel. A hovorili, že v jednej rodine, v jednom zbore, nebudem proste veci konkretizovať, aby iba ten poučný charakter to malo, edukačný, nejaký iný. V jednej rodine, jedni kresťania boli svedkami toho, že v jednej rodine stala sa nejaká situácia a dcéra, ktorá má asi 15 rokov, hovorí svojmu otcovi, hovorí, že tati, prečo ty si iný doma a iný si v zbore? A situácia niekoľkokrát sa zopakovala. Teraz, o čom to hovorí? To hovorí o tom, že tento človek má dvojitý život. A podľa mňa nerobí túto prípravu. Chápeš? Na to, aby si bol pripravený prevziať veci, musí byť príprava. Amen. Povedz príprava. Musí byť príprava. Proste to je mimoriadne dôležité. To je každodenný život. To je to, ako šoférujem, to je to, ako sa rozprávam s manželkou, to, ako jednám so svojimi zamestnancami, alebo ako sa správam voči svojmu šéfovi. To je to, akým spôsobom sa správam doma, čo robím doma. Proste toto je príprava. To je obyčajný život. Príprava to je obyčajný život. Každodenný život. To je príprava. A poviem vám, že je to veľké tajomstvo, čo vám teraz poviem, to je obrovské tajomstvo, že ja vidím, že niektorí mimoriadne schopní ľudia, takí, ktorí majú potenciál byť jednými z najschopnejších ľudí, ktorí sú, práve preto, že pohrdajú týmito obyčajnými vecami, nikde sa nevedia dostať. A čaká, kedy príde jeho kairos, a keď príde, proste on má otvorené dvere, otvorené okná a ako vietor vôjde dnu, tak aj vyjde von. On má v živote prievan. Proste dverami to vojde, oknom to vyfúkne a je to von. A jeho kairos minul. Proste míňa tieto veci, lebo neurobí prípravu. A kresťanstvo, teda v každom prípade musí byť poctivé. Keď prišiel rodný, jedna vec, ktorá mňa totálne zasiahla, videl som ho v 98, medzi tým nebol som na jeho zhromaždení, jedna vec, ktorá ma totálne zasiahla je, že videl som, že stále je absolútne autentický. Proste, nepoviem, že bol taký istý ako vtedy. Vtedy bolo mnoho väčší, teraz bol chučí, aj tam sám o tom hovoril. Ale zaujímalo ma to, či to nebude stávať na tom, že bratia, spomente si, aké to bolo vtedy a poďme zase späť do toho. Bolo vidieť, že nie. On stále ide proste v tom ohni, v tej sile, v tom pomazaní stále kráča, ide ďalej, bol absolútne autentický. Úplne bol dôveryhodný. Proste štípka pochybnosti na ňom nebola. V ničom by ťa nespochybnil. Ani v súkromí, keď si bol s ním, ani na zhromaždení, keď bol. Nikde nebola žiadna show niečo, že idem niečo zahrať a potom proste som niekto iný. A ja verím, že Božie kráľovstvo presne týmto spôsobom funguje, že je absolútne dôležitý tento čas prípravy. Je to veľmi dôležité. Amen. Pretože tam staviaš tie nádoby, do ktorých prichádza Svätý Duch, aby, keď na teba príde požehnanie, aby na tebe ostávalo. Týmto spôsobom staviame tie válovy, vystavíme proste tie potrubia, aby, keď Boh začne sa hýbať, Božie kráľovstvo s nami veľmi mocne jednalo. A to je, poviem vám, že to je obrovské požehnanie, keď ľudia toto chápu. To je obrovské požehnanie, keď ľudia toto chápu. Vďaka Bohu. Amen.
To je obrovské požehnanie, keď ty to chápeš. A si stále autentický. Si človek nasledujúci Krista. Amen. Povedz, som človek, ktorý nasleduje Krista. Vždy a všade. Za všetkých okolností. Amen. A poviem vám, to je mimoriadne dobré byť s takýmito ľuďmi. Sú takí bratia, ktorí stále proste poznáš ho, máš o ňom nejaký obraz a ten obraz je stály. Má peniaze, nemá peniaze, proste má lepšie obdobie, má horšie obdobie. A teraz nechcem povedať, že stále je to on, lebo to môže byť veľmi mylné. Niekto môže byť vždycky uhundraný a môže v tom byť úplne 100% verný. Že on hundre, či je dobré, či je zlé, proste vždycky máš toho istého. Narieka a hovorí zle o tých istých veciach, či je zlé, či je dobré a tak ďalej. Nie o tomto hovorím, ale o tom, že stále je to ten istý človek, ktorý nasleduje Krista. To je dôležité. Lebo to nestačí, ak ja stále, proste či je zlé, či je dobré, stále som ten istý deravý hriešnik. To by nebol dobrý obraz, že proste môžete si byť istí, že ja budem stále ten istý. To není dobrý obraz, ale keď je ten obraz o tebe, ľudia majú, že vždycky vedia, čo dostanú, keď sa s tebou stretnú. A nie, že veď počkaj, keď sa stretneme. Ti to dám poriadne vyžrať. Ale keď ľudia majú o tebe tento obraz, že vidia, že vidím jedno, že je dobre byť s týmto človekom, lebo on stále nasleduje Pána. To je obrovské požehnanie. Títo ľudia sú obrovským požehnaním. Amen. Sú požehnaním pre seba, pre svoju rodinu, sú požehnaním pre svoje okolie. Poviem vám, že títo ľudia sú požehnaním pre svojich zamestnávateľov. Títo ľudia, keď sú mužmi, sú požehnaním pre svoje ženy. Tieto ženy, keď sú manželkami, sú požehnaním pre svojich mužov a tak ďalej. Sú požehnaním ako rodičia pre svoje deti. Sú požehnaním ako služobníci pre cirkev. Proste títo ľudia sú požehnaním, o ktorých vždycky vieš, čo berieš. Vždycky vieš, že za každých okolností toto je človek nasledujúci Krista. To je obrovské požehnanie. A ja ti prajem, aby ty si bol takýto človek. Pretože k tomu stačí jedno. To není nič ťažké. K tomu stačí jedno. Vieš čo? Aby si stále nasledoval Pána. Nič iné na to nepotrebuješ. Len to, že stále nasleduješ Krista. Chceš byť ako on. Amen. Povedz si, ja stále nasledujem Krista. Chcem byť ako on. A to stačí. Nič iné nepotrebuješ. Chápeš? To je proste ideál. To je fantastické. Ideálny manžel, ideálna manželka, ideálny rodič, ideálne dieťa, zamestnanec, šéf a tak ďalej. Ideálny občan napríklad. Ideálny. Ideálny občan, ďaká Bohu. Ľudia vždycky verú, vedia, čo berú. A je to dobré, lebo na týchto ľuďoch je požehnanie. To je obrovské požehnanie. To je ten čas prípravy. To znamená, že títo ľudia sú pripravení. Podľa mňa toto bol Elizeus. Ja vidím takto Elizea. Proste, že v ňom toto bolo. Za všetkých situácií, vo všetkých okolnostiach išiel, nasledoval Pána. Mal jasný smer, jasný obraz, proste nebol menej cenný, nebol nafúkaný zase, lebo neskákal z jednej strany konia na druhu. Bol to stále Elizeus, bol to ten človek, ktorý mal byť. A keď nastal ten moment, bola veľká udalosť, ale tá udalosť, ti poviem, že bola veľmi zaujímavá. Preto vidím, že už je veľa hodín a nemôžem teraz skončiť. Tá udalosť bola veľmi zaujímavá. A poviem vám, že niektorí ľudia úplne sa sústredia na tú udalosť, ale tá udalosť bola tak mimoriadná, že to bola chvíľa. A keď sa to udialo, ani sám Elizeus nevedel, či sa to udialo, alebo neudialo, lebo bol úplne mimo seba. Kričal, otče, otče, kone, vozy Izraelové, nevedel, čo má rozprávať. A keď sa to udialo, sám seba sa pýtal, že tak stalo sa to, či sa to nestalo. Snívalo sa mi, či nie. Bol som tam, či som bol mimo, alebo čo bolo. Lebo takto to je veľakrát. Keď príde Božie kráľovstvo, je to presne tak. To nebolo, že fú, že tak toto bol
Zlatá dávka. Roman sa hneď smeje. Je v obraze. Že toto je zážitok, proste úplne mimozmyslový zážitok. Ale on bol mimo svoje zmysly, to je pravda, proste bol v ektáze, keď sa to udialo, ale niektorí ľudia na ten zážitok sa sústredia. Ale to proste, vám poviem, že to je zvláštne. Koľko ste sa za niekoho modlili a bol uzdravený? Spýtam sa ťa. Niektorí sa modlili, ja viem o tom. A boli aj uzdravení, vďaka Bohu. Ale je to veľmi zvláštne. Je to veľmi zvláštne, keď aj cítiš to, že moc vyjde z teba. Proste to je niečo, na čom nevieš stavať svoj život, lebo to je skoro neuchopiteľné. Proste aj sám seba sa pýta, že tak stalo sa to, či sa to nestalo. Proste obrovská Božia bázeň z toho ide, nie? Alebo keď za niekoho sa modlíš, aby bol pokrstený Svätým Duchom. Alebo proste tieto veci, alebo vyháňaš niekoho démona, alebo niečo sa udeje cez teba mimoriadne. Proste to je také, že niektorí rozmýšľajú, že tak raz to príde, uchopím to a už to vždycky ostane. A to je práve tá hlúposť, pretože na zlé veci proste je sústredený. To nie je o tom pocite, nie je to o tom zážitku, nie je to o tom. Samozrejme, že je dôležité, že sa to udeje, ale to, čo sa udialo, to samotnú tú udalosť ako takú nevieš obsiahnuť, vieš sa na ňu pripraviť, vieš uchopiť veci, ktoré to priniesli, ale samotná tá udalosť, to proste veľakrát je takýto okamžik, ktorý nevieš, ako to prišlo. Takisto proste zjavenie z Biblie, čítaš Bibliu, naraz sa ti otvorí písmo, vidíš veci, ktoré si predtým nevidel, veľakrát je to takáto chvíľa a sa to zavre, a už to zase nevidíš, to je proste ako sezam, otvor sa, skala sa otvorila, zavrela a nevedeli, či predtým bola otvorená, či nie. Iba sezam, otvor sa naraz, fú. Stojí tam a díva sa, že čo to bolo. A sám nevie, čo sa stalo. Chápeš? A proste na tom to nemôže stávať. Na to nemôže byť naša viera sústredená, že udeje sa niečo, čo úplne ma vystrelí do oblakov a tam už vždycky ostanem. Proste takto to není. A Elizeus, presne toto sa udialo, proste stala sa tá vec, a on len vidí, že Eliáš tam není, teda vedel, že niečo sa udialo, ale on nevedel, čo sa udialo. Bolo to mimo neho. Ale bolo strašne dôležité, čo za tým nasledovalo, a to je úplne vzrušujúce. Čo sa stalo? Videl, že tam leží plášť, Eliáš tam není, zobral plášť, prišiel späť k Jordánu. Čo urobil? Čo urobil? To je totálne dôležitá vec, pretože ak veríš, ak veríme, že Boh sa nás dotkol, najdôležitejšia je otázka, že čo teraz idem robiť. Lebo niektorí rozmýšľajú takto, že wow, že teraz to prišlo, všetko musí byť úplne iné. A to je hlúposť. Lebo ak to prišlo, tak najdôležitejšia vec je, že čo ja idem robiť. Nie, že teraz všetko je iné. A to je ten moment, kde mnoho ľudí veci minú. Proste on to minie, celé to proste minie. Pretože on si myslí, že nastúpil som do lietadla na Slovensku a vystúpim vo Washingtone. Takto si to predstavujú. Dotyk Svätého Ducha presne takto si predstavuje. Hej? Alebo nastúpil som do lietadla v Chatrči, vystúpim v Kráľovskom paláci. Takto si to predstavuje. A takto presne není. Elizeus bol na tom istom mieste, kde bol predtým. Bol presne ten istý Elizeus, ktorý bol predtým, akurát bol trochu viacej zmetený. Lebo kladol si tú otázku, tak stalo sa to, alebo sa to nestalo. Predtým vedel, že niečo čaká, chápeš? Potom sa niečo stalo a jediné, čo v ňom ostalo, bol ten zmetok. Koľko ste už boli niekedy zmetení? Všetci už sme niekedy boli zmetení. A ja som aj teraz trošku, lebo v noci som sa vrátil, málo som spal a tak ďalej. Ale jediné, čo potom ostalo po zážitku, bol ten zmetok. Ale Elizeus bol pevne nohami na zemi. Čo spravil? Zvinul plášť. To znamená, že on to prijal, tak to vyhodnotil, že síce som zmetený,
ale niečo som prijal. Zobral plášť a čo urobil? Začal robiť to isté, čo robil Elizeus. Prišiel k vode, udrel vodu a hovorí, kde je Hospodin a kde sú všetky jeho zázraky a švác ho. Najdôležitejšia vec je, že ak veríme, že sme prijali, čo ideme robiť? Chápeš? Čo ideme robiť? To je najdôležitejšia vec. A toto v Biblii vidíš znovu a znovu. Pozri. Napríklad, Skutky apoštolov, 3. kapitola. Na letnice zostúpil Svätý Duch, ale to bola presne tá otázka, presne to bola tá situácia, ako aj my sme, že Svätý Duch zostúpil, teraz oni rozmýšľajú, že fú, že to bola sila, že tie plamene a tak ďalej. To. Ako to tam šľahalo. Ten vietor a to všetko. A teraz, keby o tomto rozmýšľali, tak vám poviem, že úplne by to bolo mimo. Ale čo bolo najdôležitejšie je, že v 3. kapitole vidíš, že Peter na to prišiel, že ak sa to stalo, lebo už na druhý deň pochybuješ, či sa to stalo. Na tretí deň už skoro ani nevieš, že sa niečo stalo, iba vieš, že niečo bolo. Matne si pamätáš, čo? Že nevieš, kde si bol, čo si robil a tak ďalej. Nie náhodou hovorí, že boli ako opíti od nového vína. Veľmi podobné to je aj so Svätým Duchom. Ale čo bolo dôležité je, že čo hovorí Peter? Prišiel a videl chromého a hovorí, že tak ak to bolo, tak musíme robiť to, čo robil Ježíš. A uzdravil chromého. Teda najdôležitejšie je to, čo nasleduje. Aj u Elizea to bolo najdôležitejšie, čo nasledovalo. A ja ti poviem, že netreba vymýšľať nejaké úplne že strašné veci. Treba robiť obyčajné veci, ktoré vieš, že robia tí ľudia, ktorých Boh používa. Lebo treba sa uistiť v tom, že Boh je s nami. A keď vidíme, že je, do toho prídu proste rôzne zjavenia, vedenie Svätým Duchom a prídu tie veci, ktoré už sú tu pre nás, ale netreba vymyslieť niečo, čo tu ešte nebolo. Treba robiť tie veci, ktoré tu boli vždycky. Preto vám poviem, ja hneď, keď sme pozvali Zechina po biblickej škole, ako Jardo hovoril na biblickej škole a pekne aj ten Rodný do toho zapadol všetko, hneď som si povedal, zavoláme Zechina, pôjdeme do Piešťan, proste musíme prísť na to, či sa niečo stalo, či nie. Amen. Musíme prísť na to, či je Boh teraz s nami, či nie. Musí sa to niekde prejaviť. Ja verím, že je. Proste cítim to aj. Cítim ten oheň, že tu je a tak ďalej. Iba raz som slúžil ešte odtedy, však bol som v Izraeli, nemal som viacej bohoslúžie. Mal som v nedeľu v Martine a teraz mám tu, ale vidím, že ten oheň tu je, vďaka Bohu. Teraz musíme to preniesť do toho, aby v tých skutkoch to bolo prítomné. Teda je tu ešte nejaký čas, proste na budúci týždeň príde Kornel, potom budú tie evangelizácie so Zechinom. Treba pozvať ľudí, ktorí už boli v zhromaždení, treba úplne nových osloviť a tak ďalej. Treba začať sa modliť za ľudí, skladať ruky. Musíme prísť na to, že kde je Boh Eliášov a jeho skutky. Tak presne, ako to urobil Elizeus. Toto isté presne musíme urobiť, aby sme sa uistili, že je Boh s nami. Amen. A potom veci sa začnú rozvíjať. Teda nejako si to v sebe vyskladaj. A ja mám veľa myšlienok v hlave. Veľmi veľa proste víry mi to tam a tak ďalej. Ale v dobrom, hej? Cítim, že všetkými možnými smermi proste mi to tam ide. Spája sa to jedno s druhým a tak ďalej. Trošku mám aj zmetok, priznám sa. Trochu som aj zmetený, ale jedno viem, cítim, že Boh je so mnou. Amen. Teda buď veľmi smelý, buď dobrej mysle, zajedz ty a tak ďalej, trošku sa stabilizuj, aby si nebol zmetený. A musíme sa uistiť v tom, že Boh je s nami. Amen.